Nemyslí ti to, ako keď si mal 20 rokov? Nechceš, aby sa na tebe duševne aj fyzicky odrážala staroba? Mám pre teba riešenie. Volá sa karnozín. Karnozín je malá molekula nachádzajúca sa vo svaloch a mozgu, ktorá pôsobí ako silný antioxidant a chráni bunky pred poškodením. Neutralizuje voľné radikály a pomáha predchádzať agregácii, teda zhlukovaniu bielkovín, čo podporuje svalovú funkciu a kognitívne zdravie. Telo ho dokáže tvoriť z aminokyselín, beta-alanínu a histidínu, ale jeho hladina vekom klesá. Ak chceš udržať hladinu karnozínu, zameraj sa na červené mäso a ryby, ktoré ho obsahujú najviac. Alebo siahni po kvalitnom doplnku, ktorý môže byť ďalším efektívnym zdrojom. Ide o molekulu, ktorá nereprezentuje trend, ale skutočne pomáha udržiavať bunky, svaly a mozog v kondícii. V experimentálnej štúdii bolo zistené, že suplementácia karnozínom počas 4 týždňov významne znížila tvorbu škodlivých produktov, glykooxidatívneho a karbonylového stresu v sére, aj tkanivách pečene a mozgu. Karnozín, tvoj prirodzený spojenec k vitalite a energii. Zaujal ťa karnozín? Viac detailov sa dočítaš v blogu a označ v komentári niekoho, kto by mal o tom vedieť.